Vládko, aj tak ti musím povedať, že na naozaj adekvátneho šibača si málo scápaný. Daj tomu čas. Čo budeš robiť na Veľkú noc? No to čo, čo ježiš? Piatok zmiznem a pondelok sa objavím. No. Náš tajný host je jeden kus? Jeden kus. Čo moderovanie? Moderovanie áno. Dano Dangle u nás bol. To je dobrý tip. Je to človek, ktorý ak v jeho okolí je niečo, čo sa dá rozbiť, tak sa rozbije? Áno. Špeciálne veľkonočné inkognito. Pondelok o 20:35 na Jojke.